opakované finále. Chceme vás počuť publikum, Žarovica! Tak asi nie, keď to nejde, tak to nejde. Tam ho dovieš do tej majky. Máte to predsa ešte len skúsi. Ideme do záverečného kola, priatelia. V čele tento muž Josef Zimmerman. Ľubo Dreduška je okolo späť. Užal je druhý a tretí je Marcel Ples. Tak by to malo byť. Víťazí. Séria je Ľubo Dreduška. Druhé miesto ale bude patriť Žalovi. Tretí Martin Svoboda. Pardon, tretí je Marcel Ples. Áno, Martin Svoboda bol okolo vzad. Poradne na 4. a 5. mieste bude musieť určiť časomiera, ale myslím si, že štvrtý by mal byť Martin Svoboda. Keď sa